Riev som odložil do kúta, na tomto mieste bola suchá kamenistá pôda. Pri kopaní vznikali veľké, tvrdé hrudy. Dnes tu držím v ruke tmavú vlhkú zem. Rastú tu zdravé rastliny. Tu je bohuž budaj a toto je naša regeneratívna záhrada. Pôda sa časom zhutňuje a rýchlo presychá. Po daždi je mokrá len krátko a potom znovu tvrdá a suchá. Rastliny potrebujú čoraz viac zásahov, polievanie, okopávanie, hnojenie. Takýto systém stojí veľa práce a výsledok býva neistý. Základom je pôda, ktorá funguje. Keď pôda funguje, drží vodu aj počas sucha, spracúva organickú hmotu a postupne uvoľňuje živiny pre rastliny. Rastliny rastú lepšie a sú odolnejšie voči výkyvom počasia, chorobám aj škodcom. Organická hmota ide priamo do pôdy, do výživového žľabu. Tu sa postupne rozkladá. Pôdna biológia ju premieňa na živiny a stabilnú štruktúru pôdy. Vzniká miesto, kde sa sústreďuje život. Keď do ňoho siahneš rukou, cítiš vlhkosť a mäkkosť. Postupne sa buduje úrodná vrstva. Materiál nájdeš priamo na pozemku. Pokosená tráva, lístie, burina, zvyšky po zbere. To je základ, ktorý má každý. Ďalší zdroj je v okolí. Konáre zo striania stromov, materiál zo zárad, ktorý by inak skončil ako odpad, a časť materiálu si vieš vytvoriť. Rýchlo rastúce dreviny, kríky, rastliny na biomasu. Organickú hmotu stačí začať vnímať ako zdroj. Do žľabu ide aj burina so semenami. Tie síce vyklíčia, ale v tme neprežijú. Rozklad pokračuje ďalej. Systém sa buduje postupne. Vzniká pôda, ktorá drží vodu a obsahuje viac života. Aj v suchších obdobiach si udrží vlhkosť. Rastliny rastú stabilne a bez výrazných výkyvov. Za 2 až 3 sezóny sa dá obnoviť približne 25 cm úrodnej vrstvy. Toto je spôsob, ako začať budovať pôdu. Na tomto kanáli ukazujem jednotlivé kroky v praxi.